Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa grafickému jazyku Scratch. Čaká nás krátka lekcia menom 3 body. Odstraníme si sprite mačky a nakreslíme si novú postavu. Bude to červená gulička. Nakreslíme si ju niekde v strede. Premenujeme tú postavu na bod 1 a pridáme nasledujúci program, ktorý sa spustí po kliknutí na zelenú zástavku. Nastavíme si smer medzi minus 180 až plus 180. Keď si všimneme, tak ak dáme paličku smerom nahor, tak to je smer 0. Pri otáčaní v smere hodiny ručičiek sa mení po 180. Ak to budeme otáčať proti smeru, tak sa to mení až po minus 180. Takže 180 a minus 180 ukazuje smerom nadol. Budeme stále opakovať. Posun sa o 10 krokov. Ak narazíš na okraj, tak sa odraz. Vyzerá to nejako takto. Zmeníme si ešte aj pozadie. Vyberieme skrinice pozadie hviezdy a tento bod naklonujeme dvakrát a spustíme. Toto je výsledok tejto krátkej lekcie. Budeme v tejto lekcii neskôr pokračovať. Upravíme program tak, aby tieto body aj niečo kreslili.